Žiaci strednej odbornej školy v Dubnici nad Váhom sa od konca minulého roka môžu tešiť z nového CNC pracoviska, ktoré im zásadne skvalitní a uľahčí vzdelávanie. Nové pracovisko bolo vybudované v rámci projektu cezhraničnej spolupráce a na jeho slávnostnom otvorení sa okrem partnerov z českej strany zúčastnil aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Projekt prehlbenie prípravy žiakov strojárskych odborov na ich budúce povolanie vznikol v rámci dlhodobej spolupráce Strednej odbornej školy v Dubnici nad Váhom so Strednou odbornou školou Slavičín. Nové CNC pracovisko v hodnote 180 000 eur bolo postavené z finančných prostriedkov Európskej únie z projektu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika – Česká republika. CNC pracovisko nám zásadným spôsobom dokáže modernizovať vzdelávanie žiakov strojárskych odborov a mechatroniky pre obsluhu číslicovo riadených strojov pomocou najmodernejších riadiacich systémov. Žiaci môžu priamo simulovať, bez toho, aby museli vyrábať na stroji, môžu simulovať celý priebeh obrábania. Čiže všetky tie informácie, ktoré oni potrebujú, to znamená prípravné, pomocné, dráhové, technologické informácie, pohyb nástrojov po krivkách, rovinných, priestorových, výmena nástroja, po prípade rôzne technologické podmienky, otáčky, posuvy, reznú rýchlo a tak ďalej. Výmena nástrojov, všetko to vlastne umožňujú tieto vzdelávacie systémy. Vďaka projektu sa škole podarilo nielen zakúpiť novú didaktickú techniku a výučbové systémy, ale aj zmodernizovať a revitalizovať priestory školy. Je to jeden z projektov, kde hlavná časť projektu je práve vytvorenie nových učebných pomôcok, nových metód vyučovania, čo verím, že pomôže zlepšiť nábor študentov na strojárske a vôbec odborné školy a že si mladí ľudia uvedomia, že toto je priestor, kde môžu získať kvalifikáciu, ktorá im zaručí aj pracovné príležitosti, lebo to je dnes najväčší problém. Naše školy vedia učiť, len je malý záujem žiakov zo základných škôl, všetci sa skôr snažia dostať na gymnázia a obchodné akadémie, ale tam zďaleka nie je toľko pracovných príležitostí ako v tomto segmente, pretože predsa len strojársky priemysel má dlhodobú tradíciu na považí a celá sada firiem tu pôsobí. Kedysi nám fungovali stredné odborné učilištia technického zamerania, konkrétne aj tu na Považí. Fungovali strojnícke učilištia, strojnícke odborné školy. Dnes, bohužiaľ, štát nerobí skoro nič pre propagáciu štúdia na týchto školách, pretože rodičia majú obavu, že strojár to je stále ten typický zafúlaný chlapec v montérkach, ktorý potom príde do prvého zamestnania a zarobí veľmi málo. Nie je to tak. Opak je pravdou. Dnes sú strojárske profesie niekde úplne inde. Je to čistá práca, je to väčšinou práca, ktorá je riadená počítačmi a tí absolventi majú prekvapujúco zaujímavé platy pri nástupe do zamestnania. To, že strojárstvo je dnes naozaj čistá robota, dokazuje aj nové CNC pracovisko, kde žiaci môžu nasimulovať celý výrobný proces. CNC je Computer Numerical Control, to je číslicové riadenie. Čiže v podstate výpočtová technika, ktorá riadi všetky tie úkony, pohyby, to, čo musí, zjednodušene poviem, robotník na klasickom stroji, že točí treba ručne posuvom, že upevňuje nástroj alebo vymenia nástroj, tak to všetko vlastne dokáže stroj v automatickom cykle robiť sám. Okrem tohto úspešného projektu má Stredná odborná škola v Dubnici nad Váhom pripravené aj ďalšie. Projekt zameraný na modernizáciu vzdelávania v hodnote 500 000 eur dokončí vo februári. Som presvedčený, že na každej škole sa to vedenie a nakoniec všetci učitelia a majstri snažia, aby učili na čo najmodernejšom, lebo jednoducho tí absolventi, ktorí odchádzajú, budú úspešní len vtedy, keď budú dokonale pripravení alebo čo najlepšie sa prispôsobia podmienkam pracovného trhu vo firmách, v stávajúcich podnikateľských subjektoch. Štúdium strojárstva sa teda škola snaží prispôsobiť potrebám súčasného trhu práce. Modernizácia výrobných procesov dnes vyžaduje najmä programátorov, ktorí pracujú s počítačovými systémami. Absolvent strednej odbornej školy by tak mal byť dokonale pripravený na prácu v súčasných firmách bez nutnosti ďalšieho vzdelávania. Ich uplatnenie pochopiteľne je veľmi dobré, pretože túto ekonomiku živia výrobné podniky a základom týchto výrobných podnikov je strojársky a automobilový priemysel na Slovensku. Čiže keď pochopia aj rodičia, že to už nie je ten zaolejovaný montér, ktorý niekde bol v poslednom kúte dielne, ale že to je naozaj dnes už operátor, manažer, ktorý
musí mať naozaj dobré vzdelanie, tak aj to jeho uplatnenie bude celkom iné. A Zväz strojárskeho priemyslu robí všetko preto, aby sa spopularizovali tieto študijné odbory technického zamerania, aby to strojárstvo nevymrelo, pretože to bola niekedy naša výkladná skriňa našej ekonomiky a musíme urobiť všetko preto, aby sme to oživili.